Te táty, že? Čo? Tak som si povedala, že pôjdem po Gulsu, nech mi pomôže pripraviť byt. Dobre, dobre, choď. Všetko aspoň nachystáte. Fajn, zatiaľ sa majte. Bež, bež. Nech sa darí. Aj ty sa maj, moja. Braček. Oh, vďaka stvoriteľovi, je ti už dobre však? A tyže. Ah, to je radosť počuť svoje meno z tvojich úst, braček môj drahý. Tak sme sa o teba báli, braček, ale už si v poriadku však. A tyž. Počúvam ťa. Feria sem prišla. Feria? Áno. Snívalo sa mi s ňou, Hatýče. Videl som Feriu. Sedela tu pri mojej posteli. A rozprávala sa so mnou. Plakala. Ľutovala to. Bola tu sama. Mne veľmi chýba moja dcerka, Hatýče. Tak by sem prišla poboskať mi ruku. Odpustím jej a na všetko zabudnem. Dobré ráno. Dobré ráno. Kam si sa vybral? Len niečo vybavím a prídem. Nehádaj sa s otcom, dobre? Neboj sa. Emira. Emir. Synáčik. Mami, len takto. To dievča sa na mňa sťažovalo však. Emir, vážne som jej nič neurobila. Ale povedala mi také veci, že som stratila kontrolu nad sebou a... Nechaj to tak. Takto sa na mňa nepozeraj. Takto nie, to sa nedá vydržať. Ako sa pozerám? So sklamaním? Nezaslúžim si tvoj hnev, Emir. Isté. Ty aj otec ste tak mimo mňa, že si nezaslúžite moje sklamanie. Tak my si nezaslúžime ani tvoj hnev. A to dievča, ktoré ti tak klamalo, si zaslúži byť napriek všetkému. V tvojom živote to myslíš vážne? Čo si na nej tak vybíjaš? Buď mňa, alebo otca, či svoju minulosť. Čo to tu rozprávaš? Prečo si ju udrela? Lebo nemôžeš udrieť nás? Otca a mňa nevyfackáš? Na mňa sa hneváš, lebo sa jej neviem vzdať. A na otca, pretože sa vzdal aj teba, aj mňa. Ale nás neudrieš. Pretože to by znamenalo porážku však. Nevieš, čo je porážka, synáčik môj milý. Zatiaľ našťastie nie. Ale zistíš to. Život ťa to naučí. Tá žena, kvôli ktorej si zlomil svoju matku, ťa čoskoro naučí, čo je to porážka. Neskorá rada. Už dávno ma porazil. Vravel som ti, že s ňou bojovať nebudem. Pretože ju milujem. Tak si to zapamätaj. Emir. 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 Emir.
Dobré ráno. Dobré ráno. Volala som ti, nenašla si si zmeškaný hovor? Áno, zabudla som. Dlhšie sme sa nevideli. Nedáme si spolu večer kávu? Dnes mám toho veľa a večer si chcem oddychnúť. Čakáš na taxík? Áno, čakám, Mehmeta. Syna pána Rizu som síce prijala do práce, ale dnes šiel za otcom do nemocnice. A kam ideš? Zaveziem ťa tam, dobre? Nie, netreba. Už je tu taxík. Ďakujem ti. Vítaj. Ahoj, moja. A kde máš Ferihu? V hostovskej. Celú noc nespala a pred chvíľou buď zaspala, alebo odpadla. Tak rozprávaj, Zlatko. Vidím, že ťa niečo trápi. A strýko nie, lebo dnes ho pustia. No vidíš, že ja sa stále pre neho trápim. To by som nemohla byť skúsená žena moja. Vidím, že ťa trápi niečo iné a je to muž. Tak von s tým. Koraj to dievča ľúbi. Počkaj. Ľúbi ju alebo na ňu myslí? Nie, nerozumieš. Ja som ho počula. Ľúbi ju. A čo urobíš? Neviem. Som z toho zmetená. Veľmi sa trápim, Seher. Vidíš, nevravela som, pomaly príde na moje slova. Ak budeš takto pokračovať, moja milá, ak sa nebudeš správať ako pani tohto domu, ale ako upratovačka, nič nedokážeš. Je najvyšší čas dať to do poriadku, Gulsum. Pomôž mi, prosím ťa. Veľmi chcem naše manželstvo zachrániť. Najprv musíš zachrániť samu seba. Ako prvé musíš dostať svojho muža do postele. Takto každý zvlášť to nejde. Dostaň ho hore. Najprv sa staneš jeho ženou a potom matkou jeho dieťaťa. To je nutné? Bože, ty si trdlo. Myslíš si, že sa vydajom všetko skončilo? Isté, že zachránila si si česť, on si zachránil život. Rozmýšľaj, čo s tebou bude v budúcnosti, ak by sa náhodou chcel rozviesť. Dievča! Dieťa je odjakživa poistkou ženy. Ak mu raz porodíš dieťa a on by sa chcel rozviesť, nič hrozné sa nestane, pretože sa o teba aj o dieťa musí postarať. Nechcem, aby sa o mňa len staral. Chcem, aby ma miloval. Aby sme boli spolu šťastní. Asi mi celkom nerozumieš. Ja Koraja veľmi ľúbim. Ty si tuším znamení raka, však? Vidno. Poď vstaň, Gulsum, pre Boha. Doma toho treba ešte veľa nachystať. Chcem ti pomôcť a podeliť sa s tebou o svoje skúsenosti, ale keď si zaľúbená, tak sa ani o 5 minút nepodelím. Bulent, vie Nevbahar o tom, že sa o mňa zaujímaš? Tak už môj záujem akceptuješ? Jasné. Je inteligentná, nie? Takisto ako ja. A ja viem, čo chcem. Priateľstvo s Nevbahar je pre mňa dôležité. Pochop, že ho neobetujem pre tvoje pubertálne fantázie. Problémom možno nie som len ja. Možno sa jej nepáči, čo ste si prežili s mojim bratom. To je minulosť a k nej sa nemienim vracať. S Nevbahar sme o tom nehovorili. A nikdy hovoriť nebudeme, lebo nie je o čom. Tak prečo si myslíte, že po vás idem kvôli bratovi? Presne tu je chyba. Ideš po nesprávnej žene. Ak ti ide o Leventa, zíď do pivnice a flirtuj s domovníkovou dcérou. Lenže to dievčatko ma nepriťahuje. Mne sa páčia zrelé ženy ako si ty.
ty môžeš vedieť o zrelých ženách? Stojí za to bojovať o ne. Tak to je to, čo chceš. Bojovať s Leventom. Na bojovom poli si bohužiaľ sám. Tvoj brat pre mňa ani prstom nepohne. Takže tu nemáš bojovníka. Ale mám. A práve teraz stojí predo mnou. Priznávam, že ak by si bol starší o 10 rokov, zaujalo by ma to. Nesprávne. Ak by si ty bola mladšia o 10 rokov, neskrývala by si záujem o mňa. Klava. Dosť. Mám už plné zuby tej tvojej blbej depresie. Vypila som k tomu dva poháriky a som hotová. Super. Aj ty ma okašli. Čo to zase táraš? Koraj sa oženil. Urazili sme sa a smútili. A teraz čo? Čo urobíš? Buď musíš rešpektovať jeho manželstvo a tým pádom aj jeho vzťah. Alebo čo urobíš? Jeho ženou bude dedinčanka. A ja sa mám len zašívať a skrývať? Zvláštne. Veď Koraja si predo mnou skrývala mesiace. Áno. Skrývala som ho, ale to bolo iné. Hande! Len sa pozeraj. Na ňu sa už smieš len pozerať. Na toto nemám náladu. A na čo máš náladu? Tak aspoň myslí na seba, Koraj. Je z teba troska. Ničíš sa. A zničil si aj Hande. Čo ty vieš, kto ju zničil? Ja alebo ambície? Ženatý som zrazu vzácny a nedostupný. To je rekord. Som v najvyššom bode, z ktorého sa k nej môžem dostať. Ubohý Koraj. Zdochínate kvôli sebe a ani jeden z vás si to neuvedomuje. Umiera len z toho, že ma nemôže mať. Ak sa ti týmto uľaví, pokračuj v tom. Gulsum, to si ty moja. Mamička, práve od nás zo Seher odchádzame. No, veď to som chcela vedieť. A Feriha je stále u vás? Áno, dospáva si noc. Do rána nezavrela oči. Aha, tak je sama. Áno, ešte tak 2-3 hodinky. Dobre. Vypadni odtiaľto. Nikam nejdem. Nechcem ťa vidieť. Ani ty nikam nejdeš. Čo si to dovoluješ, Koraj? Nechcem s tebou hovoriť a hotovo. Oženil som sa. Ale prečo asi? Aký som mohol mať dôvod? Že by som až tak ľutoval úbohu Gulsum? Alebo sa bál o život z každého trochu, ale hlavne... som sa ťa chcel zbaviť. Chcel si sa ma zbaviť? Vyhodiť si ťa z mysle. Ničila si ma, Hande. Utíral by som sa. Bol som za tebou predtým, než som ju požiadal o ruku. Teba zaujímal. Zas len Emir. A ty máš preto zase pravdu, však? Vieš, ako mi je ťažko? Celé roky som si myslela, že ľúbim Emira. No tak dobre. Od začiatku si mal pravdu. Ale tento koniec si zaslúžim. Hande, ľúbiš ma? Nenávidím ťa. Nie, ľúbiš ma. A ja ťa ľúbim. Choďte do čerta! To je? Feriha, otvor moja, to som ja. Feriha. Teta? Porozprávame sa.
Nech sa páči. Počuj. Utiekla si, odišla a vrátila sa. Preto sa ťa spýtam. Vrátila si sa, lebo si vinná. Urobila si niečo, prečo by ťa Mehmed mohol raz zabiť? Neurobila. 3 dni si bola s cudzím mužom v dome a neurobila si to? Neurobila som nič, čím by som vás zarmútila. V tom prípade prisahaj na Korán. Čože? Ak sa chceš vrátiť domov, ak chceš znovu získať priazeň svojho otca, ak chceš k tomu moju podporu, tak prisahaj, že si čistá. Ak budem prisahať, tak mi uveríte. Nie je dôležitejšie, prečo som utiekla. S Emirom sme sa nemilovali. Som čistá. Takže si zaslúžim odpustenie, mám pravdu? Vieš, drahá, moja dcéra zhrešila a veľmi mi tým ublížila. Jej manželstvo to síce ospravedlnilo, ale aj tak preto veľmi trpím. Ty si mi ako dcéra, srdiečko moje. A ja už nevládzem. Nemám už síl na to, aby som sa trápila pre ďalší hriech. A zároveň nechcem prísť do jediného brata. Môžeš za mňa ručiť. Som čistá v tom smere, o ktorý vám ide. Pán Emir, uvedomujete si, že toto stretnutie mi nie je príjemné? Tá druhá strana je pre mňa dôležitá. Musím vedieť aspoň to, čo od nich chce. Váš otec podal cez nás trestné oznámenie o osočovaní. A z toho dôvodu má aj isté finančné straty na svojej strane. Finančné straty? Áno, a preto žiada to odškodné. On žiada odškodné? Viete vôbec, od koho to odškodné žiada? Od rodiny, ktorá žije z minimálneho platu. Oni mu majú vynahradiť finančnú stratu. Chápete, že si robím svoju prácu však. Navyše, ako vzdelaný mladý muž, iste chápete, že váš otec má v tomto prípade aspoň teoreticky pravdu. Klientovi odkážte, nech sa vráti do reality. Pán Unal? Práve tu bol pán Emir. Aha. Ako ste predpokladali, pýtal sa na to obvinenie. Môžem povedať, že bol dosť rozšumený. Vedel som, že ma neprekvapí. Dobré ráno, prajem. Sobášny list. Čo sa deje? Vraciam sa domov. Čo to znamená? Otec mi dá možno poslednú šancu. Môže mi odpustiť. Ak chceme byť rodina, tak toto môže byť. Náš prvý krok. Dobre. Ak si pripravená, som aj ja. Musím tam ísť sama. Tak zatiaľ im nepovieme, že sme sa zobrali? Istý čas. Vieš, čo mu povedal lekár? Treba to brať do úvahy. Čo ak by sme tým riskovali ockov život? Takže sa k ním vrátiš? Nebudú vedieť, že sme manželia? A všetko bude ako predtým, bez mňa.
Nebude to ako predtým. My to predsa vieme, nestačí to. Len zatiaľ. Prajete si? Práve zatvárame. Mám tu konia. Som majiteľka. Ale klub je už hodinu zatvorený, slečna. Veď nejdem do klubu. Ja tu mám konia. A môžem ísť za ním, kedy chcem, nie? Poviete mi meno svojho konia. Kaiser Schoze, Angličan. Je vo štvrtej stajni, ale jazdiť sa už dnes nesmie. Mami, čo je ti? Nič, moja. Čo by mi bolo? Len sa ponáhľam. Nech to stihneme, kým príde. Vie tvoj muž, kedy má prísť však? Vie, ale môže sa zdržať v zápche. Počkám ho. Pravdaže. Sadni si ešte na chvíľku, no. Prineste nám vozík, prosím vás, dobre? Áno, Hande. Raz som bola opýta. Na moje narodeniny. Vtedy, keď sme odišli z Ferihinho hotela. Si opýta však. Aj vtedy som bola opýta. Keď som vracala, držal si mi vlasy. A vravol si, že vždy, keď budem plakať a bude mi zle, tak budeš pri mne. Koraj... Plačem, som opitá a je mi zle. Ale ty tu nie si. Kde si? Na dne pekla, kam si ma odhodil. Jasné, si na farme. Čo tam robíš, Hande? Hande! Hande! Do pekla! No tak to vidíš. Opustil nás. A to mi sľúbil, že bude stále pri mne. Oklamal ma. Ten učiteľ, vy ste tu jediný spoľahlivý človek. Najradšej by som povedala, že náš zať vám nesiaha ani po pety. Vidíš to, moja, a takto sa do tvojho manžela stále naváža. Ale keby tu bol, nebude sa. Prečo nechodí? Thank you.
Toto budem musieť istý čas skrývať, ale potrvá to krátko. Len krátko. Vyložil by si ma na zastávke, prejdem to pešo. Nezvládnem, ak ma zas vyložíš na začiatku ulice. Neblázni, samu ťa nepustím. Nevieš, čo sa môže stať. Hlavne Mehmetovi neverím. Ja ale verím môjmu otcovi. On ma chytí za ruku a odpustí mi. Prejde istý čas a budeme mať spoločné fotografie so širokými úsmevmi. Bude to čoskoro. Kým to čoskoro príde, budem hore ako vždy. Ale... Nenamietaj. Dobre. Je to tvoj otec, tvoj brat, rodina, ale po tom, čo ti urobili, ťa nenechám samú. Stať sa môže hocičo. Stále tam pre teba budem. A nikto mi v tom nezabráni. Ak sa mi niečo znepáči, ak si budem myslieť, že ti ublížili, nebudem myslieť na tvojho otca ako ty. Musím ísť. Nebudem pri tebe spať, ale to, že si hore, mi dodá silu. Veľmi ťa ľúbim. A ja teba. Nie, to nie. Veď tam je pevná linka. Dám ti vedieť, čo a ako. Prosím. Toho svojho chlapca viac neuvidíš. Tvoj otec skoro prišiel o život z nenávisti k rodine toho mladíka. Každý ste z iného sveta, nemôžete spolu žiť. Zapíš si to za uši, dcerka moja. Mohlo by sa to skončiť aj prelievaním krvi. Buď potečie naša, alebo tá ich. Urobila si chybu, ale našťastie si ju prekonala a dokonca bez straty a hlavne si si tú svoju chybu uvedomila. Otcovi povie, že si sa bála a utiekla si. Pane Aysun? Čo čakáte, že by ste raz od Dunala dostali? Ako sa to správate? Ste tá najposlednejšia, čo sa smie pýtať na správanie. Unalovi ste možno poplietli hlavu a mohol na to zabudnúť. Ale ja nikdy nezabudnem na deň, keď som sa s vami zoznámila ako s matkou tej klamárky. Viem, čo ste zač. Ste jednoduchá žena bez zábran. Ste ako balón hnevu a nenávisti. A vám o čo ide? Vy s Unalom, čo to má byť za vzťah? Že by vám nestačil majetok, čo ste zdedili? Ste s ním, lebo vám nestačí tento byt, hotel a bankové účty? Odíďte odtiaľto. I hneď. Unal vám nedá ani centík. Užije si síce s vami to, čo chce, ale nedá vám to, čo očakávate. Zapamätajte si to. S Unalom sexujete zbytočne, pani Sam. Netráp sa, Jansu.
tvoja macocha neurobí unala tvojim novým otcom. Vďaka. Všetkým dobrý večer. Príďte znova. Aj vám dobrý večer. Len oddychujte, pán Riza. Mohli ste zostať na večeru. Snáď inokedy. Bude nám cťou. Poď si sadnúť. Nie, tu mi povedz, o čo ide. Chceš, aby som stiahol obvinenie? Isté, že. Stiahnem, ale mám podmienku. Čo za to? Odsťahuješ sa z toho bytu. Prišla som.